Dôveruj seba, milá žena. A staraj sa o svoju vlastnú iskru, aby nevyhasla. Nikto nie je zodpovedný za tvoju iskru vo vnútri teba. Nikto nie je zodpovedný za tvoj život. A to, aby tvoja iskra šťastia, radosti nevyhasla. To ty si zodpovedný za to, čo vo vnútri seba cítiš, čo vo svojom živote žiješ. A keď sa ti to nepáči, je to na tebe. Je to len na teba, aby si to zmenil. Aby si prijal, že smie to tak byť, že možno život ti dal situáciu, ktorá sa ti nepáči. Ale teraz máš viacero možností. To, že či ťa tá situácia zastaví, alebo to, či ťa proste niečo naučí. A tvoj postoj k tej situácii je dôležitý. Čo s ním urobíš? Aké správanie vyvodíš a podľa toho sa následne budeš aj cítiť. Dôveruj seba, milá žena, milý muž. A to, že dokážeš urobiť veci. Že dokážeš byť tou osobou, ktorou túžiš byť. Ale zamysli sa, čo k tomu teraz potrebuješ. Čo sa potrebuješ v súčasnosti naučiť? Kde sa posunúť, kde sa inšpirovať? Od koho sa inšpirovať? Nauč sa robiť veci, ktoré ťa robia šťastným. Dôveruj si, že to dokážeš. Nauč sa to, príjmi to. Hľadaj tie možnosti, hľadaj tie riešenia. Nezostaň hlavne stáť na mieste. Lebo je to ako rozdiel pri rybníku a rozdiel pri tečúcej vode. Kde je väčšia sviežosť? Kde to žije viac? Tej tečúcej vode, pretože stále tečie. Hľadá tie možnosti, hľadá tie riešenia. A to neznamená, že ten potôčik nezastaví nejaký veľký kameň. Že mu tam nepríde nejaká okolnosť do cesty. Áno, príde. Ale proste nájde tú cestu. Tá voda nájde. Vždy nájde tú cestu, ten spôsob. Ten postoj si proste nezastaví, ale hľadá tu tie možnosti. Lebo dôveruje, že vždy je nejaké riešenie, vždy je nejaká možnosť, kadiaľ sa dá ísť. Len v prvom rade treba dôverovať v seba a v to, že to dokážeme. V to, že smieme, že na to nám bol ten život daný, aby sme hľadali tie riešenia, aby sme ich našli. A ak potrebuješ, milá žena, milý muž, podporu, ver tomu, že sa nájdú okolo teba ľudia, ktorí ti ju radi dajú. Na to slúžia aj tieto videá. Na to slúži komunita kváskovanie, kváskové pečenie. Na to slúži proste 1,5 milióna vecí, ktorými sa dajú. Kde nájdeš tú komunitu, kde nájdeš tú inšpiráciu. Aj preto ti dávame neustále inšpiráciu, či už cez e-maily v kváskovaní, v skupine, na múkach, v knihách, všade, kde sa len dá, takisto aj v kalendári. Aby si v tom nebola sama, milá dáma, milá žena, milý muž. Aby si chápala, že vždy sú tu ľudia, ktorí ti radi pomôžu. Nie na úkor seba, ale doplnia síce tento svoj džbán, aby ti mohli z neho naliať, aby si začala dôverovať ty samú seba. A tým zapalovala tú iskru sviečky znútra a potom žiarila. A dokázala zapalovať aj tých ostatných. Prajem ti nádherný jesenný čas a uži si ho aj v kváskovaní. Uži si ho možno spolu so mňou, Danielou a Znaty. Je to na tebe, milá žena, ale hlavne žiar, na to ti bol život daný.